Vedci zo Švajčiarska zistili, ktoré profesie sú v blízkej budúcnosti plne nahraditeľné umelou inteligenciou a robotmi. Medzi najmenej ohrozené profesie patria fyzici, matematici, epidemiológovia, sudcovia, astronauti, patológovia a psychiatri. Uprostred rebríčka sa ocitli policajti či veterinári. Naopak o prácu vďaka robotom môžu najskôr prísť zamestnanci na jatkách, upratovačky, obsluha jedálni, sanitári, holiči a barmani. Ohrození umelou inteligenciou však môžu čoskoro byť aj speváci, herci, básnici a režiséri. Tak nie sú tu glosátori takto vymenovaní priamo. Ani... Lebo hovoríme o inteligencii. Olga sa ide brániť hneď. Nie, ty tak múdro hovoríš, že ako keby z teba hovorila umelá inteligencia. Ale tieto povolania, ktoré sú ohrozené umelou inteligenciou, mne tu chýbajú politici. Tí sa túto vôbec nikde nevyskytujú. A to môžem aj povedať, že keď by už prehovorili umelou inteligenciou, tak by som začala kúkať aj tie ich programy, tlačové besedy. Toto no, už by to... To by ťa začalo baviť. Už by to malo nejaký zmysel a pritom niekedy sa vôbec nemusia ukázať. Iste si všetci pamätáte, že v Čechách nebolo to tak dávno. Bola taká vládna kríza, že jednoducho nebola vláda. Nebola vláda, nikto si to nevšimol. Všetko dobre šlapalo. Možno ešte lepšie, ako keď bola. Takže ináč tiež. Neviem, no ja som si trochu vydýchla, že tam nie sú glosátori, že ešte chvíľu budeme mať z čoho, hej, aspoň na desiatu. Aj moderátori tam nie sú, aj to mi tak, sa mi trošku mi odľahlo, aj keď teraz počúvate, to sa vážne mi stalo. 12-ročná vnúčka mojej kamarátky sa ma opýtala, tietajňa, prečo vy im tam čítate tie správy? Oni nevedia čítať? Taká tá krásna detská logika. Tak som jej nechcela povedať, že nevedia, ale... Ale som jej sa to snažila vysvetliť, tak hovorím, nie, hovorím, ja to čítam kvôli divákom. A ona zase, divákom, ale veď oni už vtedy dávno spia. Už som sa prestala snažiť potom a bojím sa o toto naše zamestnanie, deti moje. No počúvaj, vnúčka. Ale pozerám, že tam je teda, že profesia psychiatri, tí sa nemusia báť, lebo aj práca, ktorú robím ja, potažmo túto dvaja chlapci, teda Samo a trošku Tomáš, ale stand-up. Ďakujem ti srdečne. Stand-up komedy, že to je ako psychoterapia, len lepšie, pretože my sa vyrozprávame, vyžalujeme, ľudia nás vypočujú, ale platia oni nám. Čiže nemusíme sa báť, plus, ale bol som v potravinách a vidím, že túto sú ohrozené naozaj aj teda zamestnanci a upratovačky a obsluha jedálni, lebo je, niečo na tom bude, lebo však stále všade pribúdajú tie samoobslužné pokladní a ja som na nej jednej bol, som tam bol a som tak iba robil, že tit a tá pokladníčka tak sedela a iba na mňa tak pozerala a ja, že čo kúkaš, hľadaj si robotu. U mňa je to naopak. Ja keď tam prídem, nič neviem a tá pokladnička na mňa hovorí, čo kúkaš, hľadaj si robotu. My sme na Slovensku, to si uvedome. Tu sa nemáme čo my bať umelej inteligencie. Nie, naozaj, počujte, prednedávnom v Japonsku nahradili policajné hliadky na vlakových staniciach a tak ich nahradili už tými robotmi. Mm-hmm. Zvýšilo sa im o 50% aj viac akože tá výkonnosť, lebo prvých, tuším, 24 hodín nejakých 15 zlodejov chytili a takto. Skúšali tento stroj u nás, počujte, do prvej hodiny ho niekto ukradol, toho robota. Čiže my sa nemáme čoho báť. Trošku mi odláhlo teraz. Lebo už používali vysavače, tie robotické. Trošku mi odláhlo. No. Toto je veľké riziko, tento rozvoj umelej inteligencie a tej robotiky, lebo jedného dňa prídu umelé ženy. A my ako ľudstvo sme skončili. Čo si Jančú nikdy nepoužil? Je pre...
Nie. Použil, ale nerodí. Nie, nie. Ja sa potrebujem porozprávať. Čo chlap môže viacej chceť? Naprogramuješ si a chceš, navolíš si a chceš, ale zo všetkého najväčšia výhoda je, že to môžeš vypnúť. Olga, ty nebuď smutná, nás sa to už netýka. Ja som Olgu vypol pred chvíľkou. A ja reku, že čo je ticho? No.